Dobrý deň, dámy a páni, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom briefingu, ktorý máme ako poslanci novoznikajúcej strany spoluobčianská demokracia. Práve náš podtitul Občianská demokracia hovorí veľa o našich hodnotách, o tom, že kladieme dôraz nielen na zastupiteľskú demokraciu, ale aj na aktívneho občana, na občana, ktorý sa sám zaujíma o veci verejné, ktorý sa snaží tlačiť na lepšiu správu veci verejných, ale samozrejme na to musí mať zároveň aj možnosť. A to, čo sme na naše prekvapenie zistili v uplynulých mesiacoch, je, že to, čo som ja osobne považoval za už absolútne bežný štandard 27 rokov po novembri, ešte bohužiaľ nie je štandard v mnohých obciach a mestách na Slovensku. A to je, aby sa aj občania mohli aktívne vyjadriť na zasadnutí svojho mestského alebo obecného zastupiteľstva k veciam, ktoré sa ich týkajú. Ako náhle sme to zistili, ako náhle sme zistili, že nielenže že to zákonenie nie je upravené, ale najmä v praxi sa to často nedeje, tak náš kolega Oto Žajnaj predložil zákon, ktorý toto rieši a o ktorom sa dnes o 11. hodine bude hlasovať. Takže dovolím si odovzdať slovo Otovi, aby vysvetlil, o čo v tomto návrhu ide. Ďakujem pekne. V demokratickom štáte by mala byť možnosť občanov podieľať sa na rozhodovaní o záležitostiach týkajúci sa miesta, na ktorom žijú, úplnou samozrejmosťou. Preto aj listina základných práv a slobod hovorí, že občania majú právo podieľať sa na správe veci verejných priamo alebo slobodnou voľbou svojich zástupcov. Práve miestna samozpráva má k občanom najbližšie. Má v sebe veľký potenciál fungovať práve na základe širšieho zapájania občanov do jej činnosti a podpory verejnej diskusie. Návrh novely zákona číslo 369 1990 zbierky o obecnom zriadení, ktorú predkladám, dáva priamu možnosť občanom obce bezprostredne vyjadriť svoj postoj, podnet či názor. Podstatné však je, že na každom riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva bude tak vytvorený priestor pre občana v minimálnom rozsahu 30 minút. Vystúpenie občana v tomto bode programu nie je podmienené súhlasom, respektíve schválením poslancami obecného zastupiteľstva. Ďalšie podrobnosti si obce upravia vo svojom rokovacom poriadku. Potreba takejto právnej úpravy vyplynula z reálneho života. Nie je predsa mysliteľné, aby občan nemal právo, nemal priestor na zasadnutí obecného zastupiteľstva slobodne a otvorene vyjadriť svoj postoj či názor. Nie je možné, aby ním zvolení zástupcovia, poslanci okliešťovali jeho právo podieľať sa na rozhodovaní o dôležitých otázkach komunity, v ktorej žije. A to častokrát nie z vecného, ale z osobného negatívneho postoja voči konkrétnemu občanovi. V takomto prípade vox populi, vox dei, čiže hlas ľudu, hlas Boží, neplatí, pretože hlas občana nie je vypočutý. V 21. storočí by malo byť štandardom, aby sa občania vyššou mierou spolu zúčastňovali na správe veci verejných. Slovensko však už dlhší čas trpí krízou samozprávnej demokracie. Občania strácajú dôveru v reprezentatívnosť orgánov samozprávy a v ľudí, ktorí tieto orgány tvoria. Množiace sa prípady korupcie, ignorácie vôle občanov, svoj vôle predstaviteľov samozpráv, rôzne majetkové machinácie a ďalšie neduhy sprevádzajú život v obciach i mestách a ich obyvatelia začínajú strácať posledné zbytky viery v demokraciu. Sú mestá a obce, kde sa ľudia dokonca boja nahlas povedať svoj názor, lebo sa obávajú pomsty zo strany primátora či starostu. Nie je totiž problém človeka, ktorý pozdvihol svoj hlas a dožadoval sa svojich práv existenčne zničiť. Takýto jedinec si potom len zťažka nájde v danom regióne prácu. To, čo sme chceli po Nežnej revolúcii posilniť, práva občanov a možnosti ich demokratického prejavu sa naopak dostalo do úzadia. Občan bol zatlačený do defenzívy a stal sa len pasívnym pozorovateľom diania vôkol seba rezignoval na to, aby sa pokúsil vyjadriť svoju nespokojnosť tým, čo sa v jeho obci či meste deje. Jednak preto, že si uvedomil svoju bezmocnosť a to, že mu aj tak nikto nepomôže, jednak preto, že na to nedostal ani príležitosť. Samozprávy si totiž uzurpujú privilegia, ktoré na rozdiel od iných európskych štátov, ako je napríklad Česká republika, nedávajú šancu občanom slobodne vystúpiť na pôde zastupiteľstva a predniesť svoje podnety, postoje či názory. Občania sa tak stali iba hračkou v rukách zvolených zástupcov samozpráv. Ich participácia na riadení samozprávy sa zúžila na vhodenie hlasovacieho lístka do urny raz za 4 roky. Skutočne situácia na Slovensku je taká, že sú samozprávy, kde nie je problém s vystúpením verejnosti aj bez súhlasu poslancov, ale naopak, čo musíme hodnotiť veľmi negatívne, sú aj samozprávy, kde verejnosť je obmedzovaná práve z tých dôvodov, ako kolega Otožárna vo svojom príhovore definoval. Ja by som chcela ukázať taký praktický príklad fungovania samozprávy v našom meste, kde teda priestor pre obyvateľov máme vyhradený ako pevný čas, v podstate v trvaní jednej hodiny. Často vznikajú diskusie, či práve tento priestor nie je zneužívaný, či naozaj tí obyvatelia pristupujú korektne k veci. Ja musím potvrdiť, že áno, verejnosť má záujem sa zúčastňovať tohto priestoru, pravidelne na zastupiteľstvo chodí. Mali sme teda aj jednu negatívnu skúsenosť, ale viete, vždy si v takej situácii poviem, že kvôli jednému človeku predsa nemôžeme upierať práva iným a u nás teda v prievizi na zastupiteľstve sa správame tak, že každý, kto má záujem sa zapojiť do diskusie, dokonca aj v priebehu rokovania, tak tomu obyvateľovi právo dáme. Takže nie dôvodná žiadne obavy, skúsenosti s takým to priestorom na diskusiu sú dobré, treba v tom pozbudiť aj ostatné samozprávy a samozrejme očakávame od toho predovšetkým, že sa zvýši záujem o veci verejné a že obyvatelia budú mať naozaj vnútorne ten pocit, že môžu, môžu prejaviť svoj názor, môžu sa zapojiť a hlavne aj, že ich hlas bude vypočutý. Hrádza proti extrémizmu sa môže posilniť aj odbúraním hrázy medzi občanom a politikou. Náš zákon, ktorý predkladá môj kolega Oto Žarnaj, práve takýmto spôsobom sa snaží vytvoriť priestor, otvoriť politiku ľuďom. Aj v dnešnom 21. storočí existujú medzi nami politici, ktorí si zobrali politiku ako osobnú vec a nie ako službu verejnosti. A práve našim zákonom chceme takýmto politikom klepnúť po prstoch. Žiaľ, tento návrh nenašiel podporu vo vládnej koalícii, ale my budeme stále podporovať všetky kroky, ktoré budú viesť k otvorenej občianskej spoločnosti, pretože aj politik svojim postojom vzdeláva, vzdeláva občanov, aby sa aktívne zapojili do správy vecí verejných, aby politikov kontrolovali, aby s nimi komunikovali, aby odovzdávali svoje nápady svoje skúsenosti. A o tom práve je aj dnešný náš zákon. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dovolte mi už na záver povedať, že na základe aj spätnej väzby občanov, ktorú sme získali pri predkladaní tohto zákona, chceme túto povinnosť v najbližšej schôdzi rozšíriť aj na krajské zastupiteľstva, pretože tento zákon otažajná sa týka obecných a mestských zastupiteľstiev. A práve zo spätnej akcie občanov sme zistili, že rovnaký problém dokonca väčší majú aj na krajských zastupiteľstvách, takže treba to upraviť aj v prípade VUC. A teraz je priestor, ak sú pre vaše otázky. Ak nie, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.